Ahojte, vítajte v oktobrových PR balíčkoch. Myslím, že je to prvýkrát na mojom kanáli, čo to má halloweenskú tematiku. Ja som nikdy v živote nerobila halloweenské tutoriály, pretože neviem robiť úplne art make-up a kreovať masky pred deťmi, keď som ešte chodívala na halloweenské party. Ja som veľmi rada vychádzala z histórie, čiže ja som chodila za nejaké osobnosti, hej, inšpirovala som sa raz Mariou Antoinettou alebo 20. roky, ale pretavila som to trošku do takého zombie looku. Ja som teraz natáčala halloweenský look iba na video na Instagram v spolupráci s Notinom. Tak som si povedala, že rovno ten make-up nechám a teda idem skúsiť takto spraviť PR balíčky oktobrové, aby sme to mali teda tematicky. A toto má stvárňovať takú nie úplne sexy upírku, ale je to asi upírka. Na sexy upírku nemám dostatočný veľký výstrih, ináč toto sú moje pohrebné šaty, asi by som to nemala takto hovoriť. Kedysi som ich nosila na vintage akcie, teraz už zostali pohrebné, teraz sa mi skvelo hodili do tematiky a úplne od veci tu rozprávam, takže poďme sa pozrieť na túto kopu PR balíčkov. Ja mám dojem, že v septembri som vám tu ukázala 3 krabice. A teraz v oktobri to bolo akože ináč ten účes. Budem sa snažiť nedávať sa k vám príliš z profilu, pretože on je vyslovene robený iba na prednejšok. Vzadu tam mám úplne divno posponkované veci, už mi to je celé padá, ale už sa mi to nechcelo dávať dolu, takže sa dám asi trošku radšej spredu, lebo som z toho strese a som z toho strese, že sa mi stále lepia vlasy na ten lesk. Britská značka Sleep and Glow mi poslali ďalší vankúš Omnia, nový vankúš. Ja tento vankúš už mám, no neviem čo to je, rok, dva. Mám s nimi teda dlhodobú spoluprácu, ja som s týmto vankúšom veľmi spokojná, ja som ho dlhé, dlhé roky chcela. Lenže tým, že to bolo vždy drahé, počula som recenzie iba od Američaniek, tak som tak váhala a naozaj, keď ma oslovili, tak si vravím, že wow, toto bola čistá afirmácia. A v podstate tá spolupráca s nimi nie je platená, ale mám províziu z zľavového kódu, pokiaľ ho použijete. Je pravda, že v tehotenstve som na tomto vankuši nevedela spať, lebo v tehotenstve som celkovo mala potrebu spať takže vyvýšeno a proste ja som potrebovala mať normálny vankuš a tak. Teraz už znovu spím teda na Omnia vankuši. V skratke, o čo ide? Jedná sa o špecifický vankuš, ktorý bol navrhnutý ortopédmi, myslím, že aj dermatológmi. Po bokoch na tom vankuši máte výrezy, že vy keď spíte na boku, je to teda ideálne pre spáčov na boku, aby sa vám skrátka nekrčila tvár na vankúši, lebo z toho vám vlastne vznikajú tiež dlhodobé vrásky. Logicky, vy keď sa uložíte nejako na ten vankúš, tak sa vám pokrčí koža a teraz keď tak spíte x hodín, hej, tak v podstate vám to tam vie vytvárať tú vrásku. Vy ako keby spíte v takom korítku, tým pádom sa vám tam nikde nič nekrčí, je to ináč super, takýto typ vankúšu aj pre tie z vás, ktoré nosíte 3D myhalnice alebo skrátka tento typ umelých myhalníc, že vlastne sa vám tiež to oko nešúcha o povliečku. Je to celkovo skvelé aj na chrbticu, na krk, takže není to len nejaký blúd, hej, že akože áno, aby sme boli krajší, tak tu máme nejaký vankúš s výrezom. Celkovú recenziu, špecifikácie na tento vankúš som vám robila dávno v jednom videu, tu si ho pozrite. A ešte taká zaujímavosť, Sleep & Glow je teda britská značka a už teraz presunuli celú svoju výrobu do Talianska a teda aj povyšili nejakú kvalitu tých materiálov, hej. Prečo mám o tomto vankuši hovorím práve teraz, sú dve veci. Chystajú zľavy na Black Friday. S môjim kódom budete mať v tom období 15% zľavu. Možno je to aj pre vás zamyslenie sa pred Vianocami, že pokiaľ po niečom takomto túžite, tým, že naozaj to nie je úplne lacné, možno dobrý tip na darček. Ja som si tento nový vankuš vypýtala z toho dôvodu, že preto ho ani nechcem vybalovať, lebo môj kanál sa tak trošku blíži k 20 000. Ja som si povedala, že keď dosiahne 20 000, tak tento vankúš vám tam zaradím do súťaže. Bude to také obrovské poďakovanie pre vás. Môj taký úplne že vysnívaný malý cieľ by bol, keby sa nám podarilo tých 20 000 docieliť do konca tohto roka, ale to je dosť nemožné. Ak chcete môj kanál podporiť, tak mu dajte prosím odber. Veľmi to pomáha algoritmu YouTube vlastne ponúkať moje videá aj novým ľuďom. Pokiaľ máte dojem, že moje video by sa niekomu hodilo, naozaj mi veľmi pomôže, pokiaľ ho prezdielate a pokiaľ by sa teda nám podarilo získať tých 20 000 do konca roka, tak by to bolo wow a verte, že ja do tej súťaže by som potom dala naozaj oveľa viacej hodnotných vecí, aby tá giveaway naozaj stala za to ako obrovské poďakovanie vám, že ste tu so mnou a že ma takto podporujete. Takže tak, mohla by som pokračovať s tým teda, s čím som naličená. A je to tento balíček z Notina. Oni mi dali proste nejaký budget, do ktorého som si mala povyberať produkty. Myhalnice mám na
napríklad Ardell. Ja som tak rozmýšľala, že zoberiem si nejakú paletku očných tieňov, s ktorou budem teda vedieť urobiť celý ten očný make-up, aj pery, aj vlastne nejaké kontúry. Ja som to normálne zakomponovala aj čiernu. Pery mám teda vytvorené s touto paletkou a to sa asi bude čítať LOV. A to je poľská značka, tak potom sa to možno aj bude čítať LOV. V podstate som použila všetky matné tiene, do tých trblitavých som vôbec nesiahla. Tá pigmentácia je taká OK. Nespadla som z toho na zadok, ale nie sú to ani najhoršie tiene na svete, takže paletka celkom taká, že fajn. Použila som ešte túto NYX paletku, tá je dobrá. Na pery som použila tento lesk od MACu, s tým, že teda do lesku som vlastne rozrobila tie tiene, hej, a tak som v podstate vytvorila tie pery. Make-up mám na sebe tento Lancome, ja som po tomto make-upe túžila už veľmi dlho, tak som využila túto príležitosť si ho teda vybrať z Notina. No uvidím celkovo, aj keď ho budem nosiť v iné dni, že aký bude. Neuveríte, ale vybrala som teda aj tie klištiky na myhlnice od Gabrieli Salvet vo spolupráci s Veronikou Biasil, pretože som po nich túžila a na Notine sú. Pokiaľ ste nevideli líčenie s touto kolekciou, tak si pozrite predošlé video. No a posledný produkt, ktorý som teda vybrala, ktorý som aj dnes použila, je takýto skvelý puder od MAC. A mám tu aj obrovskú tašku z Notina, pretože som bola pozvaná na otváračku obrovskej, ale naozaj obrovskej predajne v Eurovej. Fakt teraz tá predajňa má veľkosť a úroveň, neviem, Douglasu. Vyzerá to tam naozaj skvelé. Aby sme sa aj zaslúžili o produkty od Notina, hej, tak nám to urobili tak interaktívne. Dostali sme normálne mapku a spravili nám tzv. Beauty hunt a my sme normálne museli chodiť po stanovištiach a proste splňať rôzne úlohy. A keď sme ich splnili, tak sme v podstate dostali dané produkty. Mám tu nejaké peptidové krémy od Lancome, nejaké produkty Kerastase, ikonické sérum od Beauty of Joseon Glow Serum. Toto som spotrebovala podľa mňa už aj 2-3 krát. Recenzovala som vám ho v minulosti. Inak tento asi najznámejší produkt od Kiehl's, ich klasický krém, skvelý. Počúvajte, mám tu tento produkt, ktorý je tak skloňovaný po sociálnych sieťach aj na YouTube, že normálne si hovorím, tak toto už konečne sa mi to dostalo do rúk, aby som teda zistila, že či je to fakt také super. A teda je to Sol de Janeiro, tento Boom Boom Cream. Ja mám pocit, že možno je to až trapné, že som podľa mňa asi jedna z posledných influenceriek v rámci beauty, ktorá vôbec ide testovať tento krém, hej. Potom tu mám ešte také doplnky, že od Notina, odličovacie tamponiky, sen na manikúru a tak ďalej, takže bolo to celkovo veľmi príjemné. Ja som veľmi rada po dlhej dobe niekam vybehla, zobrala som tam aj svoju vikinku a vlastne zábery odtiaľ budete mať vo vlogu, ktorý neviem, kedy bude. Dobre, mám tu potom aj produkty z DM-ky. No a ja som si povyberala normálne, že aj nejakú pánsku kozmetiku. Už veľmi dlho mám v hlave urobiť video na pánsku kozmetiku. Veľmi často sa ma pýtate, že čo pre vašich partnerov, otcov, bratov, ale väčšinou sú to myslím, že partneri. A ja vždy píšem, no tak čo, no tak pokiaľ chlapovi, ja neviem, nevadí neparfumovaný produkt a nepotrebuje tam vyslovene pánsku parfumáciu, tak mu kľudne dajte aj Gig & Gorgeous alebo dačo, hej, ale vravím si, že asi by to bola zaujímavá téma na nejaké samostatné video, samostatný článok. Keď ja už som sa v poslednej recenzii na Balea produkty zaslúbila, že ja končím s recenzovaním baleáckej skincare a nedalo mi to. A vypýtala som si teda na testovačku tieto dva produkty. Podľa mňa ste ich už mnohí testovali, pretože mi na Instagrame už pristalo toľko správ, že ste testovali tento gel alebo toto sérum a že sa ma veľmi páčia. Taktiež ešte v rámci DM-ky mi prišiel balíček s rôznymi novinkami Trendyra. Mám tu teda tento ich make-up alebo hydratačnú bázu podkladovú, nejaké kontúrky, hej, korektor, potom nejaké rúže, alebo čo sú to nejaké krémové, proste rúže. Chcela by som tieto produkty si odložiť na kecacie videjko, pretože to najbližšie plánujem urobiť vyslovene len s drogerkovou kozmetikou, s drogerkovými značkami. Kedy bude, netuším, lebo ja som teraz časovo na tom fakt, že mega zle. Ďalej tu mám produkty, ktoré mi prišli aj od Belle, pretože som ich potrebovala do videa, ktoré som robila. Som to nazvala taký akože subtilný lifting make-up look, pretože som chcela akože aj s bežnou kozmetikou vytvoriť denný look, denné líčenie, kde viete aplikovať techniky, ja neviem, že trošičku si pozdvihnú tú tvár a nemusíte vyzerať akože zmalované, hej, takže video sa vám veľmi páčilo, pokiaľ ste zvedaví na tieto Belle produkty, tak ich tam nájdete v akcii. Dobre, z Cosibelli mi prišla ich značka Skintra, oni to ináč začínajú valiť s tými produktami, lebo za tento rok je to už
neviem, koľko tie produkt nový v ich portfóliu, lebo vlastne naposledy som vám aj robila recenziu niektorých skintra produktov, SPF-ko tam mali nové. Teraz pridali dva čistiace gely, už som aj videla, že zastávajú nejaké nové produkty. Teda už ich obidva skúšam, obidva sa mi páčia. Tento Wash It Off je čistiaci gel, ktorý je vhodný aj na odličenie make-upu a je to pravda. Denný make-up mi to úplne že krásne dalo dolu, super. A ja som sa teda potom dočistila v podstate s touto emulziou. Toto je vhodné, že úplne pre super citlivú pleť, veľmi jemnúčky, v podstate aj ten gel mi nevadil a to je aj gelové čističe, akože nepreferujem. Zatiaľ mám z nich veľmi dobrý pocit. Z Alciny mi prišli nejaká zimná kolekcia. Sú to v podstate tri produkty. Tento zelený tieň je brutálny. Toto som ja zhmotnená. Milujem takúto zelenú. Škoda, že to na mojich zelených očiach zaniká takéto tiene. Túto zelenú ceruzku od Alciny už som v minulosti mala. Ja som ju celú minula. Milujem si s tým robiť linky. No a potom mi poslali taký rúž, ktorý má krásnu takú štruktúru. Minulosti mi niekto písali, že vás mrzí, že Alcina sa dá kúpiť iba v salonoch. Áno, je to primárne salon nová značka. Niektoré produkty nájdete na Notinom, využívajú aj nás influencerov na to, aby v podstate sme možno o nich hovorili, že keď možno niekam prídete do salónu, že vám to niečo povie. Gig & Gorgeous mi poslali túto zlatú, krásnu, maličkú cestovnú taštičku s tromi miniatúrkami na cestovanie. Je tu Liquid Hydration, čo je teda toner v spreji s 5% pantenolom. Stressless, výborné serum, máte na neho samostatnú recenziu a krém. Happier Barrier, tiež máte samostatnú recenziu na krémy Gig & Gorgeous. Krém a serum, nie miniatúrka. Miniatúrka je tu iba vlastne toho tonera, lebo ten majú akož normálne vo väčšom balení. A je to úplne zlaté, krásne, ďakujem, super. L'Oreal pachy. Pozrite sa, aký krásny paliček mi poslali. 4 ich ikonické séra. Na C-čko máte recenziu. Ostatné veci by som vám chcela recenzovať do budúcna. Nestíham, takže preto ste to ešte nemali. Podľa týchto oranžových krabíc asi tušíte. Pomoc. Podľa týchto skvelých oranžových krabíc asi tušíte, o akú značku sa jedná. A pozrite sa, koľko produktov mi poslali Frailish. Ja sa z toho akože mega teším. Ich sledujem už dlhodobo. Ich produkty niektoré mi prídu až taký, že v rámci našich krov docela aj také, že no neviem, či úplne virálne, ale proste tak sú populárne. Mám tu dva ich skvelé hrebenie. Jeden, ktorý vyzerá ako tenisová raketa, pecka, druhý, ktorý je proste akož normálny. Tá tenisová raketa, to je aj stylingový hrebeň, môže sa používať na teplo. Tento je vyslovene akož dobrý na rozčesávanie, hej. No a potom mi tu poslali aj tri elektronické produkty. Tento Kulmofen som ešte neskúšala, ale mám od toho vysoké očakávania. Za to som skúšala tento ich skvelý, dokonalý, vynovený fén. Ja milujem to, že je to také malé. Vlasy som z toho mala brutálne, neviem, či to je vďaka tomu fénu. Ale už som ho testovala dvakrát. Akože čakám, kedy mi ho zoberie moja dcera, lebo tá vždy, keď ma s ním vidí, že mama, ty máš taký pekný červený fén, ja už to úplne na ňu vidím, že ona by ho chcela. Ja som jej podarovala svoje také hebedo, hej. Takže s týmto sa venujem ja, ona má veľké hebedo. Úplne zbožňujem to, že vyšli s takouto kriklavou farbou. Aj keby ste nechceli, toto už keď niekde uvidíte, tak už viete, že to je tá značka. Možno si nezapamätáte názov, ale už len podľa tej farby budete vedieť, že o akú značku sa jedná. Podľa mňa skvelý marketing. Mne sa to veľmi páči, že to nie sú klasické nejaké akože také biele či čierne, hej, možno občas máte nejaké, neviem, krémové produkty a tak ďalej. A dnes som prvýkrát vlastne si robila vlasy s touto trojkulmou. Musím sa priznať, že na to, že som si tie vlasy robila asi 5 hodín dozadu, tak mi podľa mňa dosť padli. Použila som aj dosť veľa laku, ale ja mám problém s tým, že mne nezvyknú dobre držať vlny s rôznymi kulmami. A že vraj to tým, že čím sú vlasy zdravšie, tým horšie po tepelnej úprave s nejakou kulmou držia. Môže to byť tým, ale akože ten efekt sa mi veľmi páči. Či ak čerstvé tie vlasy, viete, aké boli. Ja som mala takú hrivu, že podľa mňa aj Jennifer Lopez by mi to zavidela. A celkom rýchlo to bolo hotové. Ja neviem, či mi to netrvalo možno 15 minút, akože normálne som bola schopná si tie vlasy spraviť pri dvoch deťoch, ktoré sa okolo mňa hrali. Len teda škoda, že ten efekt úplne až tak nevydržal, ale tak je vidieť, no, že tie vlasy akože mám nejako spravené, ale však ja ho budem ešte testovať, skúšať. No a my sme sa aj dohodli na nejakej spolupráci na YouTube a chcem to možno ja zase, lebo ma poznáte, poňať edukačne, že možno urobiť pre vás aj také videjko, že či si správne fenujete vlasy a ako na to a jedno s druhým, takže môžete sa tešiť na takéto videjka s Frailish s brutálne krásnymi oranžovými vecami, akože milujem to, že to je farebné. A potom by som vám rada predstavila ďalšiu slovenskú značku, Ľubov. Takže oni mi poslali dva sety. Vyzerajú naživo oveľa lepšie ako na fotkách na tom e-shope. Sú úplne jemnučké hebučké. Vidíte, že sú ešte čisté, nepoužité, lebo ja rada v týchto PR balíčkoch, ja to vnímam ako také, ako keby predstavenie noviniek, hej, akože toho, čo mi prišlo, že sú to väčšinou novinky. Rada vám to ukazujem akože nové, ešte nepoužité, hej, a nie, že by som vám tu už proste nejaké špinavé štece alebo dačo. Takže ja som ich teda nepoužila ešte, ale vyzerajú dosť nádejne a chcela by som ich
ich možno otestovať práve v tom kecacom videjku s tou drogerkou, keď teda toto nie je drogerka, ale proste tam by som to tak chcela, že otestovať, aby ste to možno videli v akcii, teda s nejakým môjim komentárom, že ako sa mi s nimi pracuje. A poslali mi vlastne takúto taštičku alebo púzro na tej štetce a druhé prišli pekne v takejto taštičke a ako hovorím, že fakt sú veľmi pekné a naozaj oveľa krajšie a by som povedala, že až tak luxusno vyzerajúce oproti tým fotkám. Toto, čo tu mám, je ďalšia slovenská značka. Faye Norman. Jedná sa o značku prírodnej kozmetiky, ktorá zatiaľ samozrejme tým, že to je začínajúca značka, nemá tých produktov v portfóliu veľa. Ja by som ich označila za takú psychedelickú značku, lebo naozaj, keď sa pozriete na tie obaly, tak nesie sa to celé v takom duchu, pretože oni chcú akože cez tie vône vás preniesť do nejakej inej dimenzie, takže akože to sedí celkovo za filozofiou tej značky. No a oni teda hovoria, že tie produkty sú pre každého na použitie aj na telo, aj na tvár. Tie som ešte nestihla otestovať, hej. Mám tu telové maslo, ktoré má parfumáciu Forbidden Fruits. Čo sa týka parfumácií, tak tie si dávajú vyrábať na mieru majstrami parfumérmi vo francúzskom meste Grasse. Zatiaľ teda oni majú 3 produkty, ktoré majú 3 rôzne parfumácie, ale tieto 3 parfumácie môžete kúpiť potom ešte samostatne ako v roll-on parfumovanom oleji vlastne. Peeling na, teda oni hovoria, že tvár a telo. Lenže má zrniečka. Ja mám názor na tieto zrniečkové peelingy, čo sa týka používania na tvár, že to je príliš abrazívne. Na telo to milujem. A podľa vône, myslím si, že to sa mi na telo bude veľmi páčiť, ale na tvár to asi ja nebudem skúšať. Ako hovorím, na mňa je to príliš abrazívne, ja používam chemické peelingy. Potom je to ešte čistič, ktorý je teda určený na tvár aj na telo, ktorý má citrusovú vôňu. A ako som spomenula, teda ten parfum v takomto roll-one, a ja ho mám v parfumácii Forbidden Fruits a mne to neskutočne voní. V obidvoch prípadoch, čo ste fenomén a ľubov, jedná sa naozaj o maličké lokálne značky, toto fenomén je vyrábané tiež malými firmami v rámci Slovenska a Čiech, takže podporujete lokálny biznis. No a posledné produkty, ktoré vám chcem ukázať, sú z e-shopu Krem Krem. Ja na e-shope kremkrem.sk a kremkrem.cz mám zľavový kód, ten už tam mám dlhodobo. Ten zľavový kód sa nezmenil, ale čo sa zmenilo pre mňa je to, že mám z neho províziu. Ja som predtým províziu z neho nemala, čiže teraz pokiaľ ten zľavový kód použijete, tak v podstate podporujete aj môj kanál, takže ma to veľmi teší, ale pokiaľ s tým máte problém, že dostanem nejaké to euro dovačku za váš nákup, tak samozrejme ho nemusíte použiť. No a my sme sa teda dohodli teraz trošku na také akož dlhodobejšej spolupráci, s čoho sa aj tiež veľmi teším, pretože Krem Krem drží celkom také zaujímavé značky. Hneď prvá pecka, ináč čo je značka, ktorú som ja si ak si ani nevšimla, že na Krem Krem je aj to Tangle Teaser. A teda ja som si vybrala túto skvelú kefu v mojej najobľúbenejšej farbe, čo je taká smaragdovo zelená. A to je skrátka pecka, tento proste milujem. Potom som si vybrala takýto cestovný, pretože ja som kedysi mala niečo podobné, len od inej značky, taký cestovný hrebeň a mne sa niekde stratil. Veľmi ma to iritovalo, že ja nemám proste normálny cestovný hrebeň, takže som cestovala s niečím takýmto vždycky. A toto je naozaj super, hej, má to ešte vlastne túto taký ochranný kryt a proste pecka, už toto bolo so mnou na dovolenka, hej, takže. A mám tu ďalej značku Timeless. Vybrala som si na test 2 spreje. Tento pomarančový mne teda aj vlastne tá majiteľka tohto e-shopu hovorila, že no, že tá vôňa je taká, že ona nesedí mnohým ľuďom, aj pravda, že je to veľmi také horké, ako keby nie je to naozaj úplne vábna vôňa. Druhý mám levandulový a ten je super. A od Timeless som si aj vybrala niekoľko sér na testovačku, tie už teraz používam a budete mať v novembri na Timeless recenziu. Tiež sa z toho veľmi teším, pretože je to značka, už ktorú som tak dlhšie vyzerala a som túžila niečo o nich vyskúšať. Na posledné produkty, ktoré som si povyberala, sú od značky Medipeel. Je to táto kolagenová rada, ktorá obsahuje niekoľko typov retinolov v sebe, hej, každý ten jeden produkt. Snažila som sa dohľadať nejaké recenzie, pozerala som si oficiálnu stránku. Nikde som sa nedopatrala k tomu, že či je to nadizajnované tak, že je úplne OK použiť toner, sérum a potom krém nabuchaný s toľkým rôznym typom retinolov. Ale snáď, pokiaľ to Medipeel takto vymysleli, tak asi to tak je v poriadku. Väčšinou je tak zaužívané, že pokiaľ používate niečo s retinolom, stačí vám, ja neviem, v tej rutine jedno sérum. Medipeel je taktiež iná korejská značka. Tento krém je normálne ako keby taký dvojzložkový a vy si ho môžete namiešať ako chcete, že v podstate máte tam ako keby gelovú vrstvu, vnútri je taká krémová vrstva a keď ho chcete, ja neviem, viacej gelový, tak si tam zamiešate tej krémovej vrstvy menej a tak. Je pravda, že toto som ešte nezačala používať, iba som sa na to
to, iba som sa na tom kochala. To by bolo pre tieto balíčky všetko. Keďže som súťaž robila naposledy, teraz ju asi robiť nebudem. Asi si už nechám nejaké veci, ktoré mám navyše do decembrovej súťaže, lebo by som vám chcela robiť ešte takú väčšiu. Navyše, pokiaľ budem robiť špeciálnu giveaway alebo teda súťaž pri dosiahnutí 20 000 odberateľov na YouTube, tak budem potrebovať tých darčekov mať viac, takže teraz si súťaž necháme tak a teším sa na vás v nejakom ďalšom videu. Ahoj!